Pardon, diváci, toto neplatí. Toto vymážeme. Nie, pardon, diváci. Pardon, diváci. Nerob. A ty tu nebudeš môcť lezať. Budem? Teraz. Nebudeš. Prečo? A čo, aby som to spravila rýchlejšie? Diváci, pekne sa sadnite a prizerajte, malo technická chyba. A za chvíľu bude pokračovanie Raymana. Ak ste videli minulý diel, odporúčujem vám ho si pozrieť. Ja som tam furt skapíňal. Presne. Tak a začíname. A vypol sa ti líby. To som ho ja vypol. Mama, takže ideme. Tak, hop. To sú Ten fialový. Prezoňáčkom. A už hráme. Pardon, to som ja. Kde sú tie náhradné baterky? Pardon, technické problémy. Pardon. Zatiaľ mám pomienky. Viete, ako sa Ožratý tankista. Ozratý tankista. No, zatiaľ sa dívajte na červenú obrazovku. Viete, ako sa smeje opýtavé vrka? A nakoniec Gec. povie to posledné slovo, dokým si nevracia vnútornosti. Ja som debil. Presne tak. Koľko mám baterky? Jedna. To stačí. Dobre, takže pokračujeme. A do keľu! Chod stade preč. Počkajte, prepáčte, zase nám Matúš pokazal nahrávanie. Už si budeme hovoriť menom. Nie. Peťo Matúš. Petko Matúš. Petko Matúš. Tak. A čo je to rozprávanie? Lebo nám robíš naprek. Že si Dobre, tam... takže... My ti povieme, nech tam neležíš. Ak si tam napriek lahneš. Už to ide? Dobre, hráme. Hráme. Potom som skapal. Teraz to vypluj. Ja som ťa nasal. Zase nemusíš nechať. Mačo! Zase chvíľu zdržanie. A teraz tam nelahneš. Ale mluvek. Že chcem mluvek. Ale to. Nerobím znechutenie. Daj mi... Vlastne mi daj baterky. Vlastne. Možno toto bude dobrá baterka. Nebude. Zase si do toho drgol. Matúš, chod stane to preč. Ja tu kúkaj. Možno toto bude dobrá. Si tu má prd. Mňa to štve. Top. Matúš. Zase si to posunul. Ja to vidím, aha. Napravdu, zase napravím ovládač. A tvoj nickname. Padu tam ide. Matúš! Čo robí? Už si ani raz na to nelahneš. Idem povedať, že nám furt kazí natáčanie. Kašem na to. Lebo nás... Čakajte. My natáčame, pardon ľudia. A zase si to posunul. Toto bude asi naše najhoršie video. Prepáč. Áno, lebo môj brat už nás naozaj štve. Je tak. To je moje. Nie Dobre. môj. Aj môj. Vypína sa mi.
že musíme končiť. Ja viem, nič sme Hneď nehrali, potom ale to vám čaučo. natočíme